Ahojte, vítam vás pri ďalšom svojom videu. Tak ako som spomínala v predchádzajúcom vlogu, ktorý ste teda mohli vidieť minulý týždeň, tak by som chcela takto oficiálne oznámiť teda takú novinku a to, že som sa stala vlastne certifikovaným poradcom pre výživu. A čo to v podstate znamená, vy, ktorí ma teda poznáte, ale aj tu na YouTube, viete, že ja vlastne už nejaký ten rok som sa dala teda na takú premenu svoju, alebo teda zmenu životného štýlu. Vlastne šlo to niekedy v roku 2017 a vlastne teraz je rok 2025 a teda sme tu. A stala som sa aj poradcom pre výživu už takým tým certifikovaným, lebo povedala som si, že je to taký ten ďalší krok, ďalší ten stupienok, keďže mňa veľmi baví zdravý životný štýl. V podstate nie je to len ako keby niečo, čo hlásam, ale vlastne tým aj žijem. Čiže baví ma veľmi šport, čiže teda pohybové aktivity rôzne a takisto taká vyvážená strava. A tak som si povedala, že by bolo super robiť takúto nástavbu a ďalší krok a stať sa teda aj certifikovaným poradcom pre výživu, aby som vlastne oficiálne mohla radiť ľuďom aj ďalej a v podstate im pomáhať na ich životnej ceste, alebo teda za zmenou životného štýlu, lebo ono to nie je len o tom, že rýchlo schudnem a potom sa vrátim naspäť, ale celkovo v podstate je to cesta teda životným štýlom, teda nie je to o tom, že len podržím nejakú dietu a proste schudnem, ale ide o to teda nastaviť takto celý životný štýl a v podstate týmto žiť, teda aby sa to stalo naozaj vami, teda súčasťou vás a nielen teda nejakej rýchlovky. Čiže v podstate sme teda tu. Aj by som rada predstavila aj teda svoju novú web stránku Beactive.sk. Ja vám do popisku v podstate prelinky, ale aj vlastne QR kód, cez ktorý teda si môžete pozrieť, čo vlastne nájdete na tejto web stránke. Opäť je tam nejaká časť v podstate o mne, o mojej ceste. Potom tam nájdete vlastne tú moju novú časť a to je vlastne tvorba jedálničkou, nejaký popis, nejaký kontaktný formulár, cez ktorý vlastne môžete kontaktovať. Tiež tam nájdete časť vlastne takých typoch na cvičení, ktoré teda viete, sú vlastne na YouTube, v podstate mám nejaké tie cvičenia a tak vlastne sa preniesli aj na tú web stránku, budem ich stále teda doplňať, aktualizovať a tiež je tam blogovacia časť, kde vlastne zdieľam nejaké také inšpirácie, tipy, čiže tam bude stále vlastne pribúdať. Čiže budem veľmi rada, ak teraz si pozriete moju web stránku, prípadne mi dáte feedback a vám tam niečo chýba, alebo by si niečo zmenili, niečo možno doplnili, lepšie vysvetlili, budem určite rada. Môžete mi napísať aj rovno tu vlastne na YouTube do komentára po toto video, alebo samozrejme aj kľudne cez kontaktný formulár na vlastne webe. Tam ho nájdete. Samozrejme, ak by ste mali aj záujem o nejakú konzultáciu alebo celkovo aj nastavenie nejakého jedálničku, opäť môžete ma kontaktovať. Mám tam vlastne ten prelink, skrz ktorý teda sa môžete na mňa obrátiť a môžeme sa teda spojiť a porozprávať sa. Lebo teda, ako hovorím, nie je to len o takej tej diete, že nájsť nejaké rýchle riešenie, schudnúť a potom v podstate časom sa to vráti niekedy ešte v horšej podobe, takzvaný jojo efekt. Ale v podstate ide o to sa vyvážene stravovať a veľakrát ľudia ako keby sa nestravujú, že zle. Nemám rada ani to, že zle a dobré jedlo, ale v podstate sa nestravujú, že zle. Len je to možno nevyváženie a preto nedosahujú tie ciele, ktoré potrebujú. A my ich tak môžeme spolu vlastne nastaviť, aby teda sa vám dobre žilo, aby teda ste sa z toho tešili a skúšali a potom si to vlastne osvojili, čiže nejde o žiadne teda nejaké diety, ide teda o to, aby sme sa stravovali vyvážene a mali sme dostatok tých makroživín, ktoré vlastne potrebujeme pre naše bežné fungovanie a cítili sme sa dobre v našom tele, plný energie a užívali si ten život, ktorý teda tu máme. Takže určite, ak teda chcete vedieť viac, tak mi napíšte a môžeme sa vlastne už tak separé potom individuálne porozprávať o vašich cieľoch, ako to nastavíme. Len to by som chcela fakt dať tak ako keby upozorniť, že nejde o žiadne, že vypí tento džús 5 krát do dňa a schudneš, ale naozaj ide o to sa normálne si nastaviť jedálniček proste vyvážený, žiadne extrémne hladovačky ani nič, len teda v podstate si niekedy stačí teda len ukázať, čo možno človeku chýba, že možno čo nerobil, nechcem povedať, že správne, ale možno na čo zabudal. A skôr som tak uvedomil, že aha, že čo je dôležité, ako si to nastaví a potom vlastne funguje ďalej. Takže nie sú to žiadne zázračné tabletky, ktoré z dňa na deň z vás spravia neviem čo, chudého človeka, pričom môžete jesť burgery každý deň. Ide naozaj o to si uvedomiť, ako teda sa stravovať vyvážene
aby naše telo malo všetky potrebné živiny a teda bolo zdravé a vedelo fungovať ďalej. Takže ak teda máte určite záujem, budem veľmi rada, ak teraz si ten web prejdete a ak vás niečo zaujíma, kľudne mi napíšete aj ohľadom jedálničkov alebo aj celkovo možno len sa nejako poradiť, nejakú krátku konzultáciu, budem veľmi rada. Som naozaj veľmi teda šťastná, že som robila taký ten ďalší krok, lebo je to fakt taká nadstavba toho v podstate, čím žijem a tak môžem vlastne že oficiálne radiť ostatným. Takže som naozaj veľmi rada a teším sa, že ma takto vlastne podporujete aj na YouTube, že vlastne pozeráte moje videá a budem rada teda, ak si pozriete aj môj web a dáte mi spätnú väzbu. Prípadne budem ešte radšej, keď ma kontaktujete s nejakou otázkou alebo už chcete poradiť, prípadne že teda si nastavíme ten jedálniček spolu. Tak ja sa budem veľmi tešiť a ďakujem vám za všetko.